Na Klokočine sa nehrá len hokej. Niekedy sa hrá aj o dobrý byt. A presne toto je byt, ktorý môže byť tvoje víťazstvo. Dvojizbový byt s výmerou 67 m2 ponúka priestor, ktorý dnes už často chýba. Dispozícia bytu pôsobí veľmi prakticky a príjemne. Praktická komora priamo v byte a pivnica sú bonusom, ktorý vždy poteší. Byt je zachovalý a čiastočne upravený. Má plastové okná, bezpečnostné dvere a väčšina stien je vystierkovaná. A práve toto je miesto, kde si po náročnom dni jednoducho oddychneš. Veľa zelene, pokoj a príjemná atmosféra. Veľkým benefitom je aj kompletne obnovený bytový dom. Zateplenie, nové stupačky, nový výťah a veľmi čistý, udržiavaný vchod. Klokočina patrí medzi lokality, kde je prakticky všetko po ruke. Školy, škôlky, obchody, športoviská, aj veľa zelene. Tento byt má ale jednu nevýhodu. Že sa ti z neho nebude chcieť odísť. Ak ťa táto ponuka zaujala, kontaktuj ma a dohodni si osobnú obhliadku.